Príjemný krásny deň, priatelia, vítam vás. Mám tu svoje kartičky, z ktorých vám urobím 3 karty na tento splnový rituál, ktorý bude zajtra, no a samozrejme na celý tento týždeň. Takže poďme na to, karty mám zamiešané a môžeme sa do toho pustiť. Ideme na 3 karty, hej, takže 1, druhá, tretia. Takže poďme. Kto si vybral kartu číslo 1, je tu karta, ktorá je kríž. Čo to znamená? Znamená to, že budete odbremenení od vašich problémov, ťažkostí, od nejakých záťaží, ktoré dlhodobo nosíte na sebe. Karta číslo 2 je kartou tejto ženy, ktorá hovorí o tom, že vy sami potrebujete niekoho pri sebe, kto vám bude pomáhať, kto vám bude hovoriť, akým spôsobom by ste mali vy vedieť ísť a nájsť tú správnu cestu. Karta číslo 3 je karta kniha, čo aj mňa veľmi teraz akože potešilo, pretože sú to nové začiatky. Tento splnový rituál, ktorý sa bude konať teda zajtra, sú nové začiatky. Takže tie staré zahodíme, všetko zlo a všetky tieto zlé negatívne energie pôjdu preč. Budeme otvárať novú knihu. Takže je to na celý tento týždeň a budem častejšie robiť výklady z týchto mojich vlastných kariet, ktoré mám urobené a ktoré ma veľmi tešia, ktoré ma ešte nikdy nesklamali. Používam tieto karty len výnimočne, takže ja vám ďakujem a prajem vám veľa síl a pevné zdravie.